Takže čaute, zdraví vás Tom Ham, ja vás dneska zdravím v Call of Duty Black Ops. Ja som si dneska vlastne dobil nejaké tie Black Market body pointy, takže budeme dneska, budeme otvárať zhruba nejakých 12 boxov, alebo koľko to tam by malo byť tých Kryptonays. OK, takže poďme na to, kamo. Máme tam tie CP 2400 pointov. Tak som zvedavý, čo všetko vlastne pootvárame a čo dostaneme. Tak a začíname prvým modrým boxom. Vlastne budeme otvárať len modré boxy. Tak, let's go. OK, nie, za 30, takže je to tam za 200 pointov. No poďme na to, kamo, takže už sa to spúšťa. Čám, firebreak. Oh, what the fuck, a toto už mám legendári. Sakra, takže zatiaľ chcem získať nejaký skin, takže uvidíme náhrača na nejakého šampióna, určite sa nám hodil, takže uvidíme na to. Dobre, prvých 200 pošlo do prdele, pušťame druhých, come on! Wow, Storm máme tam, Argus kamo a na Lucan a IRTčko máme takisto, to máme Epic. A tu máme, come on, OK, takže tu máme ďalších 200 v prdeli. Máme epic. Dobre, tak a pušťame ďalších. Point. Dúfam, že sa mi podarí to získať. Aspoň nejaký ten skin. Yeah. Oh, nice. Ináč ešte takto. Toto už mám, prečo mi to dala vlastne, to isté nerozumiem, keď už to mám. Škoda, že to je takto spravené. Legendári, to sa mi hodí, a aj na Night, to sa mi takisto hodí. Bohužiaľ, ešte nemám 40 level z toho dôvodu, lebo ja som začal prestíž. A prestíž je vlastne, že máte tam 5 levelov. A od jednotky po 55 sa musíte dostať a tým pádom dostanete ďalšie prestíž. Ja to potom časom vysvetlím. OK, takže otvárame ďalší box. Poďme na to, kámo. Poďme na to, spieme nejaký skin. Á, to nič. Jo, wow! Havé kačko som dostal. Parádne, parádne, parádne. To si potom časom vám to takisto vlastne poukazujem. Užiaľ toto takisto už mám znovu. To sa mi nepáči, že vlastne takisto dostáte znovu tie skiny, či na zbranie, alebo na tieto veci. Dobre, a pušťame! Woo! Bang! Down! Gladiátor, no krásne, krásne, dostali sme aj ďalší, paráda, to je Knight, to je Gladiátor nejaký, tiež nám je to a to takisto, dobre, a postupujeme ďalej, pou, ďalších 200, pou, dobre, je tam kola, nice, tak toto hej, toto sa mi už hodí, krásne. Vyzerá to perfektne, ináč dostal som ďalší krypton bonus, za tie potom bonusy takisto si ešte vlastne pustíme nejaké. Dobre, takže dávame escape a pušťame znovu za 200. Stále len za 200, bom, skin a je to tam, krásne. Chcelo by to vlastne, stále dostávam hlavu, chcelo by to ešte dostať nejaké to telo, aby to bolo vlastne nejak zvládené. Alright, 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 alright. Máme tam ešte 5 ťahov, takže vidíme, čo sa vlastne za tých 5 ťahov ešte dáme. OK, a ja to pušťam! Pau! Aha, laser, fuck. Ó, krásne, dostal som nejaký halikón na BMWčko, ináč tu BMWčko mám rád zbraniu s ňou, aj dobre hrám, takže super, máme tu nejaký Vesper laser. Legendári až od 9. levela. Vespera ešte nemám otvoreného, OK. Takže a pušťame to znovu. Tak, chce to... Je, kamo, je to tam! Nice! Konečne som dostal nejaký skin aj na toho, ale... s tým... šampiónom mal nehrám, ale určite sa mi to hodí, takže sa pozrieme potom, ako... to vlastne dopadlo, ako sme to dostali. Dobre, máme tam ešte 3 pokusy a ja to pušťam. Kamo!
Roar, alright. Oh yeah, na Vesper som dostal veľmi perfektný skin. Ten sa mi určite hodí. Krásne. Paráda, kamo. Veľmi perfektne. Dobre, ináč pozerám, že ešte som dostal dosť týchto kryptonov, tie vlastné body, takže máme tam ešte dva ťahy a potom ešte môžeme využiť ďalšie dva ťahy, ale ja to spravím tak, že proste boom, oh, knajde to, oh yeah. A toto ani bars, toto sa mi hodí, to je vlastne tá ruka, ktorú ich budeme tliskať po hlave, ale to ani neviem, čo to je. Toto zbraničku ani bars nepoužívam. Dobre, okej, okay. Poďme na to, máme posledný, úplne posledný ťah. Čo sa týka zase pointov, ktoré sme si zakúpili, takže poďme na to. Dúfam, že teraz získam dačo poriadne. A... oh, fuck. Bohužiaľ, sakel, nemám ani, pozerám, že ešte nič, to nám je všetko 49. level, 40. Pregod a 52. level, ale pozerám, že máme ešte Kryptoin bonusy, takže ja si to ešte pustím raz za tie bonusy, takže poďme na to. OK, a pušťam. Power a... ah, fuck! Dobre! Čo sa týka z týchto vlastne... najťažších to už máme v podstate a teraz mám tam ešte ďalšie 4 ťahy, čo sa týka na ten common a supply drop, takže poďme na to. Skúšame, čo dostaneme teraz staďal. Oop! Je to tam. Common speciál. Aha. Field máme na menšiu zbraničku MR6, kamo, ok, to je ďalší skin, dobre, máme ešte 3 ťahy, nič sa nedeje. Vyskúšame ešte ďalšie ťahy, čo dostaneme. Aha, aha, toto už mám, takže to sa mi nehodí, ale toto sa mi celkom páči, možno to budem používať, alebo z tohto takisto. OK, kamo, a ideme ďalší krypton, pušťame, zostaneme, dúfam, že už niečo normálne a VMPčko, kamo. Ináč knife sa mi hodí, knife v tom ešte porobím určite nejaké videjka. OK, kamo. Takže, a ideme pušťať posledný. Jasné, je to úplne posledný krypton z dnešného videjka, toto som už dostal, yeah. Nice, legendary, Mad Bunny, Amble. Dobre, tak tento Amble si použijem. Dobre, takže v podstate asi z týchto vecí všetko to je, ja sa akurát ešte pozriem na špeciál, čo sme dostali, a fuck off. Ja zatiaľ ešte nemôžem až od 40. levelu, ale ja vám to ukážem určite v ďalšom videu. A ne, ja to tu mám, mám ho. Dobre, takže si to dáme tak, unlock, personalize. Tak, toto nič. Takže poďme sa pozrieť na to, ako sme získali. Krásne, takýto krásny zelený. Nice. OK, tak nech ho môžem aj si dať, použiť, ale ešte sa vrátime. A pozrieme sa, tu by sme mali dostať nejakú novú čapicu na hlavu. A čo je? Prečo mi to nejde od tebe? Á, jasne, tak to je. OK, takto tu máme krásne modré. A ešte... sme dostali nejaké tieto a ešte tu by to malo byť niečo na hlavičku, tak a vlastne to je v podstate taký easy skin, ktorý vlastne on celý pomaľovaný, to nevadí, tak takže v podstate čo sa týka vlastne ešte tu asi niečo mám, ale tu už sa vlastne nedostanem, tam bol takisto tu je to asi, na tú vesperku ešte som sa chcel pozrieť, lebo tu som dostal, ne, čo to mám? Ja som dostal Black Market. A to bolo vlastne na túto, jasne. Dobre,
musím si to všetko ešte prebehnúť, potom poriadne pozrieť, takže dnes toho videa, čo sa týka Black Market, to bolo len vlastne toľko, ja som tam chcel ukázať, že čo vlastne som všetko dostal, takže ak sa vám to video páčilo, nezabudnite dať like, nezabudnite dať odber, nezabudnite dať koment a nezabudnite to video zdieľať, takže vidíme sa čoskoro, čauko!